Kao prvo, jako sam zadovoljan sa zápasom. Za prvé som veľmi spokojný s dnešným zápasom. Mislim da smo preko 90 minuta i taktički i što se tiče organizacije jedan jako dobar zápas napravili. Myslím, že sme počas celých 90 minút odohrali veľmi dobrý zápas z hľadiska taktického. I dečki su se preko cijelih 90 minuta fantastično su radili, pomagali su jedno drugom i jedino ako se mora mala kritika neka reći što nismo već u prvom vremenu vodili eventualno 2 ili 3-0, ali što se tiče utakmice mislim da smo jako dobru utakmicu. Zápas. Chlapci veľmi dobre spolupracovali počas tých 90 minút, dobre si pomáhali, hrali jeden za druhého, hrali ako mužstvo. Jediná nejaká pripomienka ku tomu by bola z mojej strany v tom, že mohli sme už v prvom polčase vyhrávať rozdielom 2-3 gólov, ale myslím, že sme ten zápas odohrali veľmi dobre.